Čau, čau, čau. Čaute ľudia, to je Kúl a zítam pri ďalšom dieli z mojej, môžem povedať, že jednej z obľúbených hier Subway Surfer. Toto video natáčam možno, neviem, minimálne týždeň po tom, čo som natáčal, alebo respektívne vy ste videli tie prvé dve videá, ktoré som vydal včera, tuším. Takže pre vás to není v podstate žiadna pauza od natočenia posledného dielu Subway Surfer, ale pre mňa to je približne týždeň. No, hral som trošku aj za kamerou, trošku som sa zlepšil, nekupoval som nič extra, spravil som skôr iba nejaké questy, ktoré môžete vidieť tu, že už mám 6 násobok. A dnes by som rád splnil, že dáme tých 5 magnetov, že musíme pozbierať teda respektívne už iba 2. Použijeme hoverboard a skúsim prekonať svoje skóre. Čiže tieto retardované reklamy, ty kokos. Naser tie reklamy úplne všade. No. Vedavý. Inak ľudia, pokiaľ hľadáte Subway Surfer, napíšte mi to do komentárov. Som sa povedal, že inventáru, ale však. Ja som teraz blbnutý z kabalu. Môžem vám porozprávať, čo sa vlastne momentálne deje a prečo nevychádza, dajme tomu, už 3 videá na mojom kanále, ale už iba jedno alebo dve. Je to kvôli tomu, že na Kabali je momentálne event, kedy máte, to bolo pekné kombíčko, ešte keby sme teraz dopadli po tomto na niečo ďalšie. Čo tu hore je cesta? Ty koko, zaujímavé. No, na Kabali je momentálne event, že buď prejdete 150 varov, alebo 600 dungeonov, alebo vykraftíte nejaké itemy a tak ďalej, ale dôležité je zmieniť je to, že to musíte spraviť za mesiac a týždeň približne. Toto všetko. Alebo respektívne jednu z tých častí podľa toho, ako chcete získať odmenu. Ja som sa rozhodol, že prejdem 600 dungeonov za približne 40 dní. Tak približne, ak to vychádza. Ja som to úplne presne neráta do dňa. A teda potom už áno, ale z začiatku som to nerátal. A vyšlo to tak, že denne musí teda minimálne 15 dungeonov. Takže teraz chodím denne minimum tých 15 dungeonov, snad menej ako 15 som asi nebol. A v podstate chodím úplne také tie najjednoduchšie ako Lidka, RS-ko a tak ďalej, čo som aj natáčal na YouTube veľakrát. Sorry. A zo srandy dáme kľúčik a použijeme ten hoverboard, aby som nezabudol. Prvýkrát som teraz použil kľúč. Ja len tak, že keď už je to video, tak použijeme kľúčik. Nech vám to trošku ukážem. Ten vás vlastne zachráni a pokračujete ďalej. Môžeme mať hoverboard, pravda, že aj topánky lepšie, naskoky, dá sa to kombinovať. Takisto sa dajú kombinovať asi hociaké bonusy, ne. Inak ani neviem, koľko mi chýba, možno som už prekonal teraz svoje skóre, ťažko povedať. Vôbec netuším. Lebo neviem, ktoré skóre totiž to ráta. Máme hoverboard, nemáme 5 magnetov a nemáme prekonané svoje skóre. A ono asi myslí skóre tých 11 miliónov. Nechcem byť ako svinia alebo niečo, ale prekonať skóre 11 miliónov asi nedám. No, asi ne. Ľudia, pokiaľ ste niekedy prekonali skóre 11 miliónov, tak mi to napíšte do komentárov, lebo ma to zaujíma, ako som písal už v minulom. Teda spísal, bože, mi je už úplne šibe. Ako som hovoril v minulom dieli. A nedokážem tam dopadnúť, nevadí. Máme multiplayer tady, tu, takže není s tým žiaden problém. No, som zvedavý, dokedy budem točiť Subway Surfer, ako mi to nevadí, ja to môžem točiť kľudne každý deň, môžete mať video zo Subwayu, iba povedzme si to na rovinu, stále sa tam robí úplne to isté a určite to není tak zábavné, je to už potom neskôr nudné. Ale ako mi to vôbec nerobí problém, kľudne vám budem natáčať každý deň Subway Surfer, pokiaľ mi napíšete do komentárov, že máte záujem o tieto videá, môžete to mať kľudne každý deň, není s tým žiaden problém. Teda,
Možno preháňam, áno, nebudem mať každý deň čas na to natočiť savej, ale môžem sa posnažiť občas. Teraz obzvlášť hrávam kabel, takže nemám moc času na hranie takýchto hier. Respektívne nemám moc času na nič. Bože, neviem prečo, ale ma nejak boli teraz krk. A mám ako keby seknutý. Nech sa mi tak blbo leží. Ja to tu natáčam v posteli, ako je už u mňa taká klasika, že všetky mobilné hry sú natáčané v posteli, keď som lenivý a nechce sa mi byť za kompom, tak sa presuniem na mobil a tu si natáčam mobilné hry. A má to veľkú výhodu, nenatáčam to tým pádom z webko ani s ničím, v podstate sa to nedá, aspoň cez tento program, musel by sa to editovať a tak ďalej, ani by som sa nemal ako natáčať asi pritom. A nemusím sa obliekať, takže ako už veľa ľuďom doplo, tak áno, nemám nič na sebe a môžem si tu natáčať. Jo, nice. Všetci by boli na mňa bez tak hrdí. No. Tak, zbierame? Jo, stihol som. Ale aj taký máme pozbierať 25 týchto rockerských. A ja osobne si myslím, že to nedám. Neviem, či... Teraz možno poviem blbosť. Ale neviem, či to dnes, alebo zajtra, neviem, či to dnes nekončí. Že potom bude nový update a bude nová mapa. To si teraz už nepamätám? Fú, to ako som dal. Pekne, pekne. Napíšte mi do komentárov, ľudia, niečo pekné. Nech trošku rozbehneme tie komentáre. Znásilnite trošku to tlačítko like. Inak, chcel by som sa vyjadriť k jednej veci. Martin Rota vydal včera video, tuším to bolo včera alebo prevčera, kde hovoril ohľadne lajkov, odberov, že ako youtuberi žobru o lajky, odbery a tak ďalej. Pravda, že prizná sa, áno, patrí medzi nich a ja, ale vysvetlím vám to. Ďako, áno, s veľa vecami na jeho kanále súhlasím a tak ďalej, ale k tomuto sa priznám, nesúhlasím vôbec s tým, čo povedal a hneď vám to vysvetlím. Keď ja chcem rozbehnúť svoj kanál, nemyslím tým ako partnerstvo a tak ďalej, to je to, čo ma zaujíma momentálne najmenej, ale keď ja chcem napríklad odomknúť superchat, keď ja chcem napríklad odomknúť superchat na stream, tak na to potrebujem 1000 odberateľov, dáme to preskočiť za 2000, no bože, tam je toho 2000, tu máme zarobené za chvíľku. Zober 2 jetpacky, zober 50 coinov s jetpackom, použij jeden headstart. Není problém, len si zistíme, čo je to headstart. No, a on konkrétne hovoril o tom, že youtuberi žobrú o lajky, odbery a podobne. No ale ja, keď chcem nové funkcie na YouTube, nové možnosti a respektívne, aby sa moje videá dostali ďalej a ďalej, tak ja potrebujem mať viacej odberateľov, lajkov a tak ďalej, lebo YouTube to potom v podstate to video bere také ako, pravdaže, viacej kvalitnejšie a všetky videá, viacej ich doporučuje a tak ďalej a ten dotyčný sa potom dostane ďalej a ďalej. Ja nemyslím teraz ako, že je kariérny postup, ale myslím tým, že jeho videá sa dostanú k väčšiemu publiku. Takže ľudia, fakt vás poprosím, pokiaľ ešte nemáte na mojom kanále nastavený odber, určite ho dajte a zakliknite, teda kliknite aj na like, fakt mi to pomôže. Čo som teraz aktivoval? Čo tam ukazuje to? Aha. Fú, teraz som trošku nepochopil. Som použil head start, dobre, ok, chápem jedné veci. Vidíte to, teraz máme aj amplifier a máme aj topánky naraz, takže dá sa to kombinovať, tie bonusy. Takže určite ma ľudia, prosím vás, podporte, keď sa vám páčia moje videá, chcete ich pozerať a hovorím vám, že toto je iba začiatok môjho YouTube. Budem určite točiť viacej mobilných hier, pravdaže aj príbehovky. Teoreticky ešte dnes natočím jednu príbehovku, ale keď ju dám na YouTube, vám neviem povedať. Bude to taká príbehovka na štýl, nechcem povedať blbosť, ale nekopary, s tým, že to bude mobilná hra. Pokiaľ viem, tak neviem, koľko teraz už eur stojí, ja už mám dlhšiu dobu. Tak,
Uvidíte, máte sa na čo tešiť, nebojte sa, všetko sa dozviete, stačí klikať na všetky moje videá a pozrieť si minimálne začiatok videa, aby ste videli, o čo sa jedná, napríklad keď natočím nejakú novú hru a tak ďalej, tak si pozrite aspoň pár sekúnd z úvodu, aby ste videli, že či vás tá hra zaujme. Možno si poviete, čo to je za hru, to nebudem pozerať, to nepoznám, a potom si pozrite pár sekúnd z toho a poviete, ty kokos, to je najlepšie video, aké kedy natočil, alebo to je najlepšia hra, akú som kedy videl, musím si ju zahrať, stiahnuť a tak ďalej, alebo pozrieť od iných ľudí, pozrieť od neho viacej videí a tak ďalej. Vždy si pozrite a klikajte na všetky videá, nehovorím len u mňa, ale u všetkých youtuberov, a minimálne ohodnoť toto video, napíšte nejaký komentár, napríklad táto hra sa mi páči, určite si ju zahrám, kúpim a tak ďalej, alebo príklad táto hra ma nezaujala. To není hejt, že vás príklad nejaká hra nezaujme, že príklad napíšete, vymyslím si, teraz poviem úplnú blbosť, áno, to je len príklad, napíšete Gogovi, mne sa napríklad vôbec nepáči tvoja amnézia, pretože nemám rád hororové hry. To není žiaden hejt, nič, to není nič, čo ho urazí, alebo urazí kohokoľvek, to je proste objektívna kritika. Nikto s tým nemôže mať problém. Takisto aj mne, to kľudne napíšte pod video, pokiaľ vás niečo zaujalo, pobavilo a tak, napíšte koment, prečítam si to, vyjadrím sa k tomu, ako už zistil môj nový odberateľ na mojom kanále YouTubeovom. Len si teraz neviem zmysleť na meno, bože. A týmto pozdravujem, pokiaľ pozerá toto video, nový odberateľ, ktorý mi píše komentáre pod Mafiu, Flatout a tak ďalej. Fakt si vážim toho, že si dal odber, like na mojom kanále, na videách, píšeš komentáre, fakt si toho vážim. Ako vidíte, tak ja sa starám o svojich fanúšikov, dávam mu like na komentáre, srdiečka, odpisujem na každý komentár. Asi nenájdete na mojom kanále nejaký komentár, ktorý by nebol okomentovaný mnou. Takže ľudia, snažím sa o vás starať. No a máme tu ďalšie misie. Naraz do troch vlakov v jednom rane. Dobre, to dáme cez hoverboardy. Pozbieraj 40 coinov s magnetom. Easy. Aby ma chytil 10, prvých 10 sekúnd ranu. OK, to je najmenej. Sme chytení, misia splnená. To som teraz spravil schválne, pravdaže? Aby sme splnili misiu. Teraz máme magnet a narazí do troch vlakov. OK, ideme narazí do troch vlakov. To je najmenej. Ale asi idúcich proti mne, takže musíme počkať, než sa tu nejaký objaví. Narazíme do neho a budeme mať ďalší quest splnený. Prečo tieto questy plním? Keby ste sa pýtali. Nepotrebujeme splniť všetky tieto questy, aby sme mali ten začiatočný amplifier, ja neviem koľko je teraz maximum, ale ide o to, že vám to znásobí skôr. To znamená, že ja z začiatku som vymyslím si prebehol 1 km, dalo mi to 10 alebo 20 skôr. Teraz keď prebehnem 1 km, dá mi to príklad 30 skôr. Proste ono sa to znásobí. Ne? A tak my tam máme asi nejaký cooldown medzi, sorry, to som nevedel, medzi hoverboardami. Nevadí, nevadí. To dáme, iba trikrát máme naraziť do vlaku, no bože. Dáme toho. Úplne easy, easy business. Dáme bez najmenšieho problému. Tu žiadny vlak teraz nejde oproti nám. Podľa mňa nemôžeme naraziť iba tak do... Do hociakého, čo tu aj stojí, to by bolo asi moc easy. A vo výsledku je to úplne jedno, do akého narazím. Hej, je tam cooldown. Ale tak dlhý cooldown, že som nemohol použiť nový hoverboard. Ľudia, vám hovorím, toto bude ťažké, to bude ťažké. Možno by vyšlo lacnejšie ako tie hoverboardy preskočiť misiu. Ale tak, dobre,
Prajme to poctivo. Aspoň sa o to posnažím. Á, už tu máme magnet. To je jedna časť misie. Musíme pozbierať tuším nejaké 40 mincí. Jo, máme to tu. Ako keby som utekal rýchlejšie, tak... No bude problém. Tak, a ešte jeden vlak. Ešte jeden. Jo. Počkaj, to sa nerada? Ako my to musíme naraziť takto? No takto. Neviem, či sa im podarí, ale okej. Okay. Vidíme. Vidíme, uvidíme. Nechajme sa prekvapiť. Ako pokiaľ mám bez hoverboardu naraziť do tých vlakov, tak to neviem, či sa mi podarí len tak. Lebo to je fakt o milimetre. Či vás trafí, alebo zabije. Uvidíme. Teoreticky sa možno ráta aj narazenie z boku. Skúsime. No nemám teraz kde to skúsiť. Môžeme to vyskúšať. Hneď ako na to bude príležitosť. A tu sa to nedá, to je málo miesta. Nebojte sa ľudia, ja to zvládnem, sa to podarí. Stále tu sú také blbé miesta, že tu nejdem popri vlaku a nemám kedy do neho naraziť. Nemám kedy. A, splnili sme to. Splnili sme to, takže stačilo naraziť aj z boku. No. Buď chytený prvých 10 sekúnd, OK, zase. Hotovo. Bože, takéto misie tu dávajú. A teraz máme ešte magnetom pozbierať 40 mincí, teda respektívne už len zbytok. Není problém, pustite ma na to. Takže hrám to aj vo skrine. Ne tak moc ani zďaleka, ako som to hrával na strednej. Ale hrám to aj vo skrine, takže posúvam sa stále aj mimo videa. Ja by som ale rád ešte dnes dal tých 25 rockerských symbolov, čo tam máme vľavo v rohu. Ups. Lebo nám to odomkne niečo nové. A ja si už nepamätám, čo také. Či nám to odomkne postavu, skin, dá odmenu, čestku. Ťažko povedať, fakt si to už nepamätám. Takže to by som ešte dnes rád dal. Sice video už bude mať za chvíľu 20 minút, za pár minút. Jo, ďalší magnet. Nice. Tak a pome. Rýchle, viacej mincit potrebujem. Jo, máme to. Máme to. Jupi. To máme splnenú ďalšiu misiu, že? To budeme mať 9-násobný amplifier namiesto 8-násobného. Pekne, pekne. Ľudia, začína sa nám dariť. A nehovorte, že ne. Pekne tam napíšte nejaký dobrý koment. Spravte mi radosť. Ja vám ďakujem za to. Teda respektíve ja vám nemusím ďakovať, že ja sa vám môžem poďakovať v tom danom komentári. Alebo tým, že dostanete odo mňa srdiečko. Nikdy sa mi ešte nestalo, že by som dostal srdce na komentár k nejakému videu. Ne, tam bol... Nevadí, jeden som myslel. Musíme to dať aj bez neho. Vládneme. Dúfam, že to nekončí dnes o polnoci. A že to nebudem hrať do polnoci a nakoniec mi bude chýbať jeden. To sa mi už stalo veľakrát. Napríklad na kabale, že mi chýbal jeden jediný bod. Na to, aby som dostal 5 medailí na vare na miesto 4. Takže ako poznám takéto situácie veľmi dobre. Respektívne pozná ich asi každý hráč. Hociakej hry. Lebo každá hra je tak spravená, aby vás dobre nasrala. Preto my hráme toľko tých hier, aby nás každý deň nasrala nejaká iná. Ľudia, pokiaľ ste sa nikdy nenasrali, teda respektívne ste nerageovali pri žiadnej hre,
Napíšte mi to do komentárov, ja neverím, že takí ľudia existujú. Jo, máme ďalší. Poďme. Teraz mi to docela ide. Ľudia, čo si myslíte o môjom výkone aktuálnom? Teraz som mal taký divný pocit, že som tam niečo myslel, ale však tam nič nebolo. To zle videl. Jo, máme ďalší, ešte 3. Poďme, to dáme ešte v tomto rane, však to nejde tak rýchle. Poďme, dáme taký nejaký menší high score. 11 miliónov, pravda, že ne, áno, ale dáme nejaké vyššie skóre. Poďme. Aspoň 2 minúty nech ešte prežijem. Budem sa snažiť. Ne, tam som niečo myslel. Sorry ľudia, pokiaľ ste náhodou počuli, niekto mi vypisuje asi, alebo nejaké upozornenie. Neviem na akej aplikácii, lebo toto bolo taký zvuk, respektívne softvérový. Neviem, či takýto zvuk nemám asi na nič. Na SMS-ky, na aplikačky, na nič, na správy. To je ťažko povedať, čo to je. Teraz mi zvonilo. Možno vymyslím si, niekto mi dal like na Facebook, tam by to teoreticky mohlo takto zvoniť. Alebo aj keby niekto napísal komentár na Facebook, tak by to takto zvonilo asi. Ľudia, môj Facebook vám nedám, keby ste niekto chceli a pýtali a tak ďalej. Veľmi ľahko si ho nájdete, pravda, že nebudem vám radiť, ako môj Facebook je nájsť je snad najľahšie. Neviem, nepočul som ešte o niekom, koho Facebook by sa dal nájsť snad ľahšie ako môj. Ja to mám úplne primitívne, mi si stačí zistiť údaje, ktoré aj tak mám voľne uvedené všade. Takže to ani není nič ťažké to nájsť, ale určite si vás nepridám, takže sa to ani nemusíte pokúšať. No, pozrime si teda našu túru. Zase? Počkať, ono to nejak neráta toto, čo som si tak všimol. Nevadí, vyskúšame. Teraz to už zaráta, alebo to je nejaký bug v hre. Jo, takže to sme museli dať ako posledné, nemohli sme to dať ako prvé. Ježiš bože, trikrát som to musel dať. Pick up 2 mystery boxes. Roll 30 times in roll one run. Použiť hoverboard. Použiť hoverboard bez toho, aby sme narazili. Easy. Pože to, čo mi tu jazdí Lambo pod oknom. Toto je najmenej. A 30 krát máme použiť rolovanie dole. Na to vám ukážem taký menší triček. Ako dokážete trošku obísť systém a spraviť to. A zároveň to spraviť strašne rýchle. Ukážem hneď akorát skončí ten hoverboard. Lebo toto asi ako roll neráta. Musíte takto skákať hore dole, hore dole, hore dole, hore dole. A pozerajte na to, ako rýchlo to dáme. Počkajte. Ja som teraz pokazil jednu vec a som chcel ísť dole a omylom som dal dole, ale nevadí. Nevadí, takto musíte hrať. Ešte som videli ste to, ja som preskočil normálne bonus. Som aj nevedel, že sa dá. No, poďme, ešte kúsok. Ono to zároveň ráta ako vyskočenie aj roll. A v podstate nedokončíte ani jednu, ani druhú akciu. Lebo vy ju vlastne prerušíte tou druhou. Takže je to také trošku iné a divné, ale funguje to. Vidíte to? 30 už ich máme. Nice, nice. No, poďme na to. Koľko dokážeme prežiť? Jo, mystery box. A ešte jeden máme dostať. Ale tie mystery boxy teda nejak extra nehľadám, neviem či to dneska není druhý. Teraz hrám pol hodinu a neviem či to není prvý, ktorý som tu teraz takto našiel. Ne, tam hore odmena. Neviem ako zobrať. Vôbec není šanca to zobrať. Dobre, takže máme splnené dve.
A ešte jeden mystery box musíme nájsť v hre. Polovica ľudí, čo mi tam vyskakuje hore na prvú pravdu, že nepoznám. To ani nejsú moji priatelia a všetko. Táto a tá predchádzajúca baba áno. Ale tí ostatní... Dobre, to tiež áno. Ale tuším, mi tam zobrazuje nejakých ľudí, ktorí pravda, že vôbec nepoznám. Typujem, že to sú z toho rebríčku najlepších hráčov. Alebo respektívne najlepších pre tú kategóriu. No poďme ešte dva. Dobre, tu tiež poznám. Sa stále zdá, že mi tam zobrazuje nejakých ľudí, ktorých nepoznám. Ja minimálne si musím ešte preriediť Facebook, tam mám minimálne 700 ľudí a reálne z toho poznám tak 300 a zaujíma ma tak 20. Takže môžem pretriediť a kľudne vymazať 680 ľudí a nebudem mať s tým vôbec žiaden problém. No. Celé mi to ide, to musím povedať, ako plnenie týchto questov. Len skôr teraz som sa zamyslel nad tým, kde zoženieme ten jeden mystery box. Bo ono ich tu zobrazuje strašne, strašne málo. Ja teda som spravil takú strašnú chybu. Nevadí. Nevadí, nevadí. Ukáž to. Ale serem vo vaše reklamy. Nikedy som si nič nekúpil už len z princípu od nejakej reklamy, ktorá mi vyskočila na internete. Nikdy by som to nespravil. Proste kašľa na nich. Napríklad teraz som omylom klikol na túto reklamu. Asi môžeme aspoň ukázať, keď kliknete takto na reklamu, je to úplne vpravo v rohu, dostanete nejakú úplne takú malú trápnu odmenu, takže určite sa to neoplatí ani klikať a kašlite na to, proste neklikajte na reklamy. Neoplatí sa, aj tak pozrite na to, tá hra ma vôbec nezaujíma, je to úplne nejaká blbosť. Ježiši bož, dajú sa tam postaviť budovy, no jaj, proste úplne vôbec ma to nezaujíma. Ale áno, ukážte mi tú hru, jo, ježiš, tam sú aj lietadlá, no tak to je najlepšia hra na svete. Ne, nechcem to. Destroy the enemy village a už mi to tu ukazuje, proste kliknite tam, kliknem na krížik, ma to nezaujíma, kámo. No, vybavené. Ale ja som chcel toto. 2300 za to chcú. To je moc. To už je moc. A toto. Končí tu za 51 minút. Čo? To si robíte srandu. Dobre ľudia, vám ďakujem, že pozreli toto video. Idem natočiť teraz ešte jedno, ale nechcem, aby toto video malo cez pol hodinu, takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, keď ešte nemáte na kanál nastavený odber, určite brzkňte odber. A keď sa chcete niečo čokoľvek spýtať, napíšte mi to do komentárov. Pokiaľ ma náhodou chcete podporiť finančne, tak dole v popisku linku máte, dole v popisku videa máte link na PayPal Donate. Ja sa s vami teším pri ďalšom videu zo Subway Surfer. Čau.